Ahojte, vítam vás opäť pri mojom ďalšom videu. Dnes si pripravíme jednoduchý a zároveň veľmi chutný pudinkový koláč. Takže na cesto potrebujeme 5 vajec, oddelíme si žltka od bielkov. Do žltkov pridáme 250 g práškového cukru, 1 balík vanilkového cukru, a túto zmes premiešame, pokiaľ sa nám cukor rozpustí. Ďalej postupne pridávame deci stolového oleja, ďalej pridáme deci teplej vody, a všetko poriadne premiešame. Vo vedľajšej miske si zmiešame 250 g polohrubej múky a 1 balík prášku do pečiva. A túto zmes postupne zapracovávame do žltkov. Ďalej ideme pracovať s bielkami. Do bielkov si dáme štipku soli a bielka vyšľaháme na tuhý sneh. Sneh opatrne vmiešame do žltkov. A už len ručne poprehadzujeme, čím si vytvoríme základ pre naše cesto. Plech som si vymastila maslom a vysypala múkou. Rozmer plechu je 25 x 30 cm. Cesto si pekne vylejeme do plechu a uhladíme. Teraz ideme na prípravu pudinku. Do hrnca si dáme 750 ml mlieka, pridáme 2 polievkové lyžice kryštálového cukru a 1 3/4 balíka pudinkového prášku. Ja som použila čokoládový pudinkový prášok, ale samozrejme môžete použiť hociaký. Premiešame a puding si uvaríme. Ešte horúci puding
nalejeme na surové cesto, alebo teda narobíme si kvôbky. Je to na vás. A takto pripravený koláč dáme piec do vopred vyhriatej rúry na 170 stupňov do hneda. Koláčik necháme úplne vychladnúť. Takže teraz ideme na prípravu vrchného krému. Do misky som si dala 400 g kyslej smotany, 2 polievkové lyžice práškového cukru a 2 balíky vanilkového cukru. Premiešame. A týmto sme si vytvorili plnku alebo krém z kyslej smotany. Teraz vo vedľajšej miske si vyšľaháme 500 ml šľahačkovej smotany. A túto šľahačku opatrne vložíme do krému z kyslej smotany. Premiešame a týmto sme si vytvorili vrchný krém na koláč. Takže tento smotanovo-šľahačkový krém natrieme na už vychladnutý koláč. Rovnomerne rozotrieme a ohľadíme. Takto pripravený koláčik dáme aspoň na nejaké 2 až 3 hodiny do chladničky vychladnúť. A tu je výsledok nášho dnešného pečenia. Výborný, jednoduchý pudinkový koláč so smotanovým krémom. Určite ho vyskúšajte. A vrch si môžete dozdobiť hocičím, buď gránkom, strúhanou čokoládou, je to na vás. Takže ahojte a vidíme sa pri ďalšom videu.